Druhý jazyk, ktorý som sa učila ešte na strednej škole, bola nemčina. My sme si povinne museli nejaký druhý jazyk vybrať a priznám sa, že mňa nemčina vôbec na začiatku nebavila. Dokonca som ju úplne neznášala, pretože mi prišla ťažkopádna, škaredá, zbytočne komplikovaná a mala som to, že proste angličtina je tu, to ma brutálne baví a nemčina je, že musím, hej. Ale po 2 rokoch som zmenila prístup, pretože som zistila, že na to, aby som bola tlmočníčkou v angličtine, čo bol zrazu teda môj nový sen, tak budem potrebovať 2 jazyky. A už keď teda tú nemčinu mám, no tak skúsim to nejako s ňou proste potiahnuť. Tak som si vymyslela na seba taký plán, že budem doma pol hodinu denne pozerať nemeckú televíziu a že uvidíme, že či sa v tom nejako zlepším. A to bolo úplne úžasné, že behom niekoľko týždňov som nielen začala o mnoho viacej rozumieť v tej nemčine, ale hlavne aj môj prístup k nemčine sa zmenil. Mňa to zrazu začalo baviť. Takto som vlastne zistila, že v učení jazyka nesmierne pomáha systematický prístup. A moja systematickosť v zmysle pol hodina každý deň, to nás dokáže neskutočne posunúť, obzvlášť v jazyku, ktorý možno nemáme úplne že zamilovaný, ale vieme, že ho potrebujeme, tak vtedy tá systematickosť naozaj brutálne pomáha. A odvtedy sa svoje jazyky učím oveľa systematickejšie.